Lušňák na modrú. Vyhrávka na ľavú stranu. Benko. Lušňák. A gól v presilovke aj od hostí. Zdá sa, že Gergel Puk tečoval. Z presného zásahu sa totiž radoval najviac, no a teraz ho ide aj oslavovať ako prvý na lavičku, čo by potvrdzovalo moje slova. Takže šikovný teč hostujúceho útočníka dáva zápasu nový náboj. Veľmi rýchla odpoveď na tú trojgólovú šnúru domácich. No a gólová šialená prvá tretina pokračuje ďalej. Výborný teč od hostujúceho útočníka Davida Gergela. Dnes oba týmy hrajú pohľadné presilovky s dlhým držaním puku v útočnej tretine. Zo 4 presiloviek spolu sme videli 2 góly.